Ej, dobrý deň. No, je tu loďka, na ktorú ja sa super moc teším, že to uvidím. Samozrejme, to čo som vám sľuboval, určite sa niektorí z vás potešia tiež, Ujo Colbert. Ja si myslím, že Colbert je taký strašný for fun, je akože hodne na zábavu lodička, že je to až Brutus. Ja som neskutočne zvedavý, jak to teda Brňáček zahral, ale... Takže to hovorím dobre, ty vole, hral to Brňáček, dobre, lebo už... Lebo 5 tepečkarov je tam toľko v tej hre, že ani nevieš, bore, kde čo hral, no dobre. Každopádne, na to, toto je toto, čo som hovoril už niekoľko dní dozadu, že toto je jeden z tých replayov, ktorý v podstate ako... Bude pekný a príjemný, podľa toho výsledku, čo som videl, nepredklikávať, opovážte sa. Toto pozera, ako sa hrá s touto loďou. Malý zúrivý Francúz. A Colbert je tuším za výskumáky, mám taký dojem. No, je to v podstate rýchlopálny krížnik, ktorý je extrémne super kartonový, ako to je fakt mekulinké a la dedečko, ale jeho najväčšia výhoda je práve v tom DPM, to znamená damage per minute, alebo DPS, to úplne damage per second, voláte si to ako chcete v času úseku. Je to v podstate poškodenie robené za minútu alebo za sekundu. Má to v podstate miliard diel, je to vidno aj na tom kompase naľavo dole. Je tam v podstate dokáže paliť 6 dvojhlavňových diel automaticky vlastne na jeden cieľ, pokiaľ je otočený fakt, že full broadside. Reload je niečo, tuším okolo 4 sekundy, pokiaľ sa nemýlim, uvidíme ako to má nastavené. Plus to boost a hydro, môže byť samozrejme namiesto hydra, tuším baráž, pokiaľ sa nemýlim. Nemá to torpeda, má to heal, ale ono je to fakt určené, táto sanda je fakt určená na to, aby si doslova že sadla buď takto do smoku, čo teda je pekne nechutná kombinácia s gearingom, musím povedať. Alebo niekde pozdala ostrova, vďaka tým obľúčikom proste vyspamovala doslova hečkami čokoľvek. Tak reload dokonca, pokiaľ som správne videl, je 3,3 sekundy ešte k tomu. No. Je to... Och. A samozrejme, pokiaľ to chytí dedečko pri tejto kadencii, tak ako... Dedečko v prípade, že si zachová svoj tvar a smer a všetko, tak... Tak to nejak to vyzerá. Pravá sava bola za krásnych 6000. Ďalšia sice len za liter, lebo sa zastavila, ale potom za trojčku, ďalšia za 3800, s dopadom ešte 8 kg navyše. Fajne, 3200, no tak. Tak to nejako vyzerá Colbert. Kámo, tak toto je taká ranná káva pri tomto videu, jak nič. Fajne. No jo. A v podstate to, že na vás útočí Colbert, spoznáte podľa zlatého dažďu, ktorý sa na vás proste hrnie z toho neba. Musím povedať, že je to hodne nechutná loď, pokiaľ je to hrané. Jako ja som si fakt nepozrel ten screenshot, oni to normálne tí prasaci hrali v divízii s Grindom, chápeš to? Ja som si normálne myslel, že jako čo tam budú za halúze, oni to normálne ešte zobrali na takúto hnusnú akože Grind-Colbert kombináciu. Je to nechutnosť, pretože tam je najväčšia halúze práve v tom, že Grind má dlhý americký smoke. A vy pokiaľ Colberta posadíte v podstate do tohto smoku, plus Gearing tam ešte pošlo torpeda, aby pre istotu niečo zafladoval, tak ten Colbert to totálne dopáli. Pokiaľ nebude on spotnutý, samotný Colbert, tak to je tak nechutná loď. Je to takto, treba povedať, pokiaľ to hráte na dostrel, aby ste sa vôbec do niečoho trafili, keďže to fakt dostrel má strašne malý, tak... Treba, aby vám to niekto fyzicky sietil a niečo tam robil. Pokiaľ to hráte na reload, tak dostal neviem, či nenáhodou len 13 km, takže tam je to také už trošku ošmetnejšie. Ale ja už som vám aj minule ukazoval, mám taký dojem, neviem, kedy som Colberta robil naposledy. Mám taký blbý dojem, že to som ešte hral, tuším, s Tomášom Langerom spolu a neviem, či vtedy nebolo... sa zrovna netestovali nejaké lode, alebo niečo sa robilo, pretože... Ako viem, že to bola ťažká zábava. No ono samozrejme s touto ľudičkou je to akože vždy strašný fan, pretože ja mám väčšinou také hry, že buď sa ti podarí akože fakt vyfarmovačka šialená. Pozri sa na to. Proste, ako tie oblúky úplne stačia, on je od neho úplne mimo.
pekne sa vyhol dvakrát torpedom, toto je došťa s tým. Ale dívaj sa na to. Ten Preussen v podstate ani netuší. On nevidí nič. Proste Kober pekne za ostrovčekom. Granáty letia oblúkom, za normálnych okolností by ste proste povedali, že však oblúčikové pomalé, áno, oblúčikové pomalé granáty, lenže tá frekvencia tých granátov, tá vec, že ti dopadne na palubu proste 12 granátov, dokonca tam bol hit za 11 granátov z 12 za 4000 damage priamo aj s ohňom, ako to je nechutnosť, pozri sa na to. A kto sa sťažuje na lietadlovky, máme 120 000 za 5 minút. Chápeš? Toto je proste, toto je čiere zlo. Je ako fakt, toto je jedna z tých lodí, ktorá keď sa hrá na kombináciu je neuveriteľná. Ako náhle dojde nejaká bitevka. Ešte, keby to bola, lol, ale ďalšie, ježišmarja, jak sa. Tak toto je dodging torped. Neuveriteľné. Táto teraz neviem, či máme vôbec spustené hydro, ale mám taký pocit, že ani hydro nebolo, len to proste nás kompletne pomysovalo s najväčším šťastím na svete, samozrejme aj spodenisky, ale... A? Teraz sme pustili hydro, prepli sme APčka, no jo. A? Pustili sme boostík a iná není vidno za smokom, tak schválne. Inak 130, hej. Keby niekomu bolo málo a niekto sa stiažoval, tak to nejak to vyzerá. A ako Colbert je fakt nechutnosť najväčšia, v prípade, že je fakt hraná akože s rozumom, je to proste Brutus. Tie APčka sú solidné, pokiaľ ten križník pôjde broadside, pokiaľ nepôjde broadside, tak tie hečka by dotrhali aj tak, pozri sa, bum, tam dostane torpedo, druhé torpedo. No, tak vybavené. Ako chlapci to zobrali fakt akože na strašnú prasackú divíziu Gearing s Colbertom. Ja si teraz fakt matne sa snažím spomenúť na to, jak sme to tedy hrali s tým Tomášom. Či som mal Smolenska alebo Colberta som mal vtedy? No každopádne. My tu pokračujeme na Preussena. S tým sme toho Irana vyriešili úplne v pohode. Dokonca by tam mala výsť niekde Shima pred tým Preussenom malo Preussenom by tam mala byť niekde, mám taký dojem, že Shima tu nám zasa chalan horí, vidíš proste, aký kopec prestrelujeme úplne v pohode. Už sme mu tam zasa šipli dva ohne, ako fakt to je... Toto je najväčšie peklo v tejto hre, ako náhle máš hečkového spamera, čo toto čo práve pri tejto lodičke je najlepšia definícia hečkový spamera, aká existuje, tak ty ani nepotrebuješ v podstate robiť ten priamy damage, to znamená priamu penetráciu tými hečkami, tebe úplne stačí, keď tá daná lodička chytá ohne, pretože ty to tak často naspamuješ v podstate na tú palubu, že ona napriek tomu, že si tie dva ohne, jak v tom dobrý prípade zahasil, tak tebe doslova stačí sa k nemu nejakým spôsobom dostať a proste mu tam tie ohníky narvať na novo. Nehovoriac o tom, že ako náhle by v podstate tá loď dotočila broadside, tak namiesto tých ohňov to môžeš proste zobrať APčkami a la Minotaur do boku a tým pádom tam bude okamžite priamy damage. Pozri sa, 6200 na ranu, hej, 5000, to je proste šialené. Áno, teraz sa to zdá, že to šialené OP, ale obrovská nevýhoda je to, že táto loď nemá pancier. Hej, toto je akože vážne chodiaci kartón po mori, takže pozor, my už máme, aby ste vedeli, v normálnej štandardnej hre hrané krížnikom dosiahol úspech veľká ráže v 9. minúte, áno? To je proste niečo, čo, kokosto, keď sa nikto stiažoval na lietadlovky, tak kúkni sa, čo sa dá urobiť s Colbertom. A to ti v podstate stačili dve lode s DD-čkom jedným a máš veľkú ráži. Čož teda ako tu, to je niečo neuveriteľné. Normálne, toto je zase jeden z tých replayov, kedy normálne som prestal aj kávu piť pri tom. Dokúkam na ten monitor, jak vyhorá na myš. A strašne chuť mám zapnúť ľudia hrať Colberta. Jako fakt vážne. Ja sa musím priznať, že sú replay od vás, ktoré
kde pokiaľ vy to zahráte tak strašne dobre a hlavne tá hra vyzerá tak jednoducho, že ste nemuseli vymýšľať doslova teplú vodu, kolesa a podobné blbosti. Tu niekde ste sa postavili správne v tej chvíli, animácie boli natoľko v podstate super ku vám, že no ešte k tomu Ježišmaria Šima. No dobre, ja som až normálne prestal rozprávať, no chudák hen. A to sú len predné, už točíme aj tie zadné, no jo no. No jo no, tak Šima. Tak Šima dopadla, jak jej kamarát Haaland, pozri sa. Medzera na torpeda a la Wargaming, my to vidíme vďaka Hydru, takže... Jakože 89. torpeda ide okolo a nechytila ani jedno. Inak oficiálne hovorím Brňačíka, normálne treba nahlásiť za moje cheating s tými torpedami. To mne by sa v živote nebolo stalo, že by po mne išli 30 od Inana, nechytil som ani jedno a medzi tým Šima dala 30 na 3 km a nechytím ani jedno. To je proste ako normálne Brňačík je cheater. No každopádne. Ježiši Kristi, do toho ponorka, no, fuj table. Aspoň jedno chyť, no hurá. Ježišmaria, do toho je tam Z-ko. Čo mu tí ľudia robili? No máme ešte aktívne hydro, no. My ho máme kúšťo kratšie ako Z-ko, tak poď bližšie a ide. Ponorka, mhm. No Z-ko, no a vybavené. Je nám to lúto, tiri, tiri, tiri. This is John Cena, no vidíme, kde je ponorka. Aby sme nezabudli, 4 kg 195 tisíc, hej? 12 minút hry za nami. No toto to nás stihla odsúvať, brcha. No, ja sa vrátim k tej myšlienke, že po sledovaní tých vašich replayov nielen, že to zahráte strašne jednoducho a strašne easy v podstate vyzerá tá hra, že nič extra ste nemuseli ani vymýšľať na to, aby ste v podstate dosiahli to, čo chcete, ale no, to už by to možno ponorku mohlo trafiť, lebo sa rovno nadnev. No, ale hlavne aj tie nemáci sa fakt tvárili spôsobom, že ja keby som zobral Colberta, tak všetci odo mňa utekajú a tým pádom mám malý dostrel a neurobím nič tými enemáckými loďami. Pri tomto replay je úplne evidentné, že v podstate ako Colbert tam predstavoval pre tých enemákov najväčšie zlo v tej chvíli a presne tie lode, ktoré tam vojsne nemali, to znamená bitevka sa zabrzdí na strede, aby bola v dostrele dedečka, ktoré v podstate nemajú žiadnu šancu, a tak tie tam prídu akože úplne na hulváta, na pohodu a dobre. Je to celk... V tomto prípade považujem akože tieto ponorky a celkom vtipné. Na to, že oni idú 30, 4 a tá ponorka stíha utekať, je to dosť halus. Každopádne, taká sranda, na druhej strane nám kompletne prehráva tým. Taká sranda ešte k tomu, niečo som chcel povedať, ale normálne ma učarováva, doslova tá ponorka vo mne vyvoláva normálne zlosť, pretože jako za ňou tu lietajú obidvaja 30-tkov a tá ponorka sa stíha pod hladinou točiť takým spôsobom, že normálne jej vymanevrováva a vôbec, že netrefajú tie bomby, no to je proste halus. Jako, to je halus. A na druhej strane tam všetko pokapalo, takže z vyhratej hry, ktorá kde mali proste 5 proti 4 a tu bola ponorka versus dve lode, takže stačilo ju naháňať. Kokos to vyzerá, že sa ide prehrať pre istotu. No. Pre istotu určite, 2 versus 4 tentokrát, Wooster s Indiasom. No, inak, čo som povedal aj tú vetu, že dedečka nemajú šancu versus Colbert, tak je to pravda. Samozrejme, dedečka, ktoré by šancu mali, sú bohužiaľ, alebo bohudík gamboltové dedečka, to znamená, keby ste s Colbertom fyzicky nabehli na takého Elobinga, to znamená, v podstate ťažké nemecké dedečko s tými brutálnymi APčkami, tak Elbing vás roztrhá úplne. To isté brocedovo otočený niečomu, čo má o 2 mm silnejšie dela od Chabara, Delnyho, Grožík a podobne. Takisto do brocedo APčkami vás rozmeltí. Fakt ste strašne meky.
To je jediná nevýhoda, že nemôžete ísť akože full broadside úplne ku každému. Je to samozrejme výhodné, rýchlo to dedečko viete zožrať, pretože to DPM-ko je brutálne, ale zasa ako má to aj tie nevýhody. Tentokrát tie dedečka proste neriešili, aj to Z-ko by mu naložilo dobre tými APčkami do boku, ale on sa sústredil na to, že zabije skôr Giringa ako Colberta, takže smolik. No, nám sa tu už blíži palba, medzi tým zasa ponorka, ktorú neboli schopní zabiť. A to ste videli, že za ňou lietali a snažili sa. Čož ja teda považujem za strašne špatnú vec. Že takto to funguje aktuálne. Wooster tu páli, to je to, toto je tá nepríjemnosť, teraz to vidíš. Wooster je podobné zlo z americkej strany samozrejme. Takisto Wooster sa dá zahrať ako a la Colbert, to znamená, ako náhle zoberáte Woostera, tak samozrejme Wooster ešte výhoda s radarom, aj keď je skrátený na 9. Takže takisto aktuálne Colbert sa hrnie do úplne niečoho, do čoho v podstate nemá šancu. Proti Hindesovi a Woosterovi toho veľa neurobi. Hindenburg samozrejme už je tá loď, ktorá má tak silné dela, že ten Colbert v podstate pôjde papa Lulu. Ale vidíš, Halanta svieti a vlastne Deadlo je proste preč, naháňa tam tú ponorku. Do toho si spotnutý buď na Halanda alebo priamo na ponorku, lebo vedie tá ponorka je debilná. No. Bohužiaľ hrani na čumák, už dávame ďalší heal. No jo, no jo. A tak krásne a fajne sme začali. Jako úplne luxusne. Luxusný začiatok, ako to ani neviem, či som niekedy videl, možno lepší. To možno by sa dalo len keby ti niekto detonoval fyzicky, ale inak začiatok úžasný, no pozri sa. Alan odzadu torpy. Radar od Woostera pre istotu. A sa blíži sa, to už Halan teraz celá spoza ostrova. On sa to snaží kepnúť. Tam je tá ponorka. Ponorka dead. My tu strieľame náslepo na deadlo. Teraz došiel Wooster. Toto je priamy fight, ale Wooster si do ňa došiel trošku zle. Je tam. Boom. Boom. Tak, pribudlo nám 56 medaily. Krakena sme urobili. A toto nám bohužiaľ ostáva už len Giring. Nemôžem chalanom vyčítať nič, pretože zahrali to aj s kobľukom brňaček, zahrali to dobre. Oni si to Ačkovú stranu vyhrali, ako tam narobili strašnú paseku a peklo. Dať s Colbertom na pohodin do Krakena s tým, že tam zožral tuším 3 DDčka, 2 z toho kompletne fullové. Tam není veľmi o čom. Akože snažil sa to kepnúť. Žiaľ Bohu, na druhej strane sa to proste vylostikovalo. Vidíš, Halan teraz naháňa Giringa, keďže Giring nemá hapka, tak to bude akože fakt na ranu. Je to tam, bohužiaľ. Je to také trošku smutnejšie, že ja som teda vedel, že chalani prehrali podľa screenshotu. Každopádne, neviem, čo to je za monitor. Každopádne musím povedať, že ten začiatok bol úplne famózny, ako ten začiatok bol neskutočný. V 9. minúte hovorí mať veľkú ráži, má tam napálených 170, tuším vtedy bolo. Potom pár minút na to sme už mali 194 kg, ako tam fakt není o čom. Neuveriteľný začiatok, neskutočný, ten Colbert je proste čiré peklo, úplne čiré peklo. A samozrejme to, čo je úplná brutalita, je toto. Chlapci a dievčatá, on má po prehre viac expo ako prvý zdroj od týmu po výhre. A konkrétne 2158. Je tam o 57 expo viac, ja hovorím a tvrdím to stále, pokiaľ prehráte a máte 2000 base expo po prehre, tak znamená, že v tej hre ste spravili neskutočné veci a samozrejme neskutočné veci ste videli naživo, to znamená, alebo v tomto videu úplne roztrhal tie DDčka, akože Haaland full,
Shima za 12 Z-ko. Na Preussenovi 101 tisíc. Chudák Preussen, strašne chudák. No, každopádne, na Convertika ja som sa tešil. Osobne. Ja som to video teraz videl prvýkrát, takže ten úvod musím povedať, že ten úvod je neskutočný. Neskutočný. Veľká smola, že takýmto spôsobom sa to nakoniec teda akože prehralo. Že bohužiaľ je to prehra. Každopádne je to vidno, že sú určité lode, ktoré samotné, samotná lodička není v podstate tvrdá, nevie sama seba ubrániť, musíš byť za ostrovom, využívať prekážky a blablabla. Takýchto lodí je proste v tej hre viacej. Ale, a teraz dojde to veľké ale, pokiaľ tú loď zoberete do divízie a niekto s vami zoberie ak na začiatku ten Giring a pustil tam ten smoke, tak tá Montana sa rovno slkovo otočila a utekala preč. Hej? Lebo nemala proste šancu. Dostala by torpeda z Geringa, dostala by zničujúci proste bečkový spam z Colberta, bola by vybavená. Ona bola vybavená potom nakoniec akože o pár metrov ďalej od nikoho, ale sú v podstate lode, ktoré fakt v hraní v divízii dokážu narobiť šialené peklo a hlavne je to s nimi neuveriteľná zábava, pokiaľ sa vám takáto hra podarí. Áno, je pravda, že nemáci z vás budú neskutočne šťastní a možno vás čaká pár reportov po hre. Aj napriek tomu si myslím, že po tejto hre musel dostať strašne veľa pochval, pretože 2158 bez zespov po prehre a ešte byť vlastne s expami úplne, že najlepší zo všetkých vrátane víťazného týmu, tak to je ako klobouček, pane. Super geniálne, dúfam, že na budúce dojde Colbert 300 plus a vyhrá. Toto ale bola úplná šupa, ukážka toho, čo Colbert dokáže aké peklo narobiť na blízko všetkým ľuďom aj poza ostrovčeky. Takže pripomienka toho, že ja som sa veľmi tešil, dúfam, že potešil som pár ľudí tiež týmto videjkom. No, toľko to na videjka, na dnes sa týka lodičiek, po obede bude veľký stream, myslím, že dneska bude dlho, bude piateček, takže máte sa na čo tešiť. Dneska máme námorný bytek, dorábanie tých všetkých možných misií a kravín, takže dneska to bude dlho či ísť, ne. Tak, dobre, toľko na dnes, díky moc za posledný replay, ďakujem. A veľce pekná hra, vám ďakujem za pozornosť a počujeme sa na streame, pa.